Serus, je to v ďalšom videu. Takže dneska sa pozrieme na to, čo Mr. Buffett nakupoval aj z našich spoločností, ktoré máme my takisto. Veľa ľuďmi podceňovaný Chevron a hádzaní aj z ExxonMobil, hádzaním ich do starých firiem, ktoré sú mŕtvé a tak ďalej. Ale vidíš, že takisto aj Buffett zainvestoval 4 miliardy, to bolo v 4. kvartáli a vidíš, že zase potom ešte prikupoval ďalších 9,5%. Takže, ale dostaneme sa k tomu. Teda najprv k tomu, že zavčera vlastne sme boli na tom, dlhodobu bola príklad S&P 500 a Nasdaq, že minus S&P 500 minus 0,4 a Nasdaq minus percento a my sme boli v pluse 0,5% a nakoniec teda sa dostala aj S&P 500 do plusu, ale my sme sa dostali do krásneho, takže vlastne teraz tam mám za február 6,65% plus, takže zatiaľ tento rok 4,7%. Ako vidíš, už máme zase 151 ľudí v skupine, takže vlastne z tých 420 tisíc, čo nám vtedy tí traja odišli so ziskom, sa vlastne až tak nestratilo, takže máme stále 417 tisíc a ideme si ďalej za cestu za 1 miliónom v našej investičnej skupine. A chcel by som privítať aj nových členov, takže jeden je anonymný a druhý sa pridal teraz nedávno pred nejakou hodinkou. GRTFL1, takže veľmi pekne vítam, ďakujem za dôveru a poďme teda k tomu, čo nakupoval Buffett. Vidíš, za dneska teda 0,14% mínus. GME zas sa blázni, vidíš, dneska išlo hore o 52% ďalších, takže uvidíme dokedy. Už len 50, dávajte veľký pozor, lebo fakt je to veľké riziko. Môžete zarobiť veľké prachy, ale môžete aj veľké prachy dojsť. To je len na okraj. Dobre, takže čo kupoval Buffett. Takže Buffett z toho, čo nakupoval, tak je vidieť, že vlastne investuje dosť do 5G siete, keďže nakúpil Verizon za až 8,6 miliardy. Poďme si ho pozrieť aj tu. Pozrieme si len to, vlastne, čo nakupoval, si rozoberieme a to, čo predal. Čiže vidíš, že Verizon vlastne nakúpil takisto. Vidíš, doteraz to nekupoval skoro nič. Máličko, väčšina hedžových fondov a teraz tam šľahol Buffett 8,6 miliard a takisto kúpil T-Mobile US Buffett, takže zase tam bude veľký stĺpček, pretože Buffett nakupoval, prihodil 117%, takže má tam 700 miliónov, takže vidí, že investuje do toho 5G. Čo sa týka, dáme toto v aktivity, aby si to videl. Čo sa týka niektorých jeho ťahov, tak niektorým akože až tak nerozumiem, napríklad že tu kupoval Pfizer vlastne za vlastne 3,7 milióna akcií a tu ho hneď predal. JP Morgan vlastne odpredal úplne 100%, ale poďme najprv kvartál 3. Čiže nakupoval Krogera, prikupoval 13%, Liberty a takisto tu ho pridával a tu ho redukoval, takže neviem, nejak sa mi to na Buffetta nepodobá, ale tak určite už tam neriadi to sám, určite to riadia už viacerí. Čiže ďalej prikupoval General Motors o 7% a nové firmy, čo kupoval, bol Verizon, takže 5G sieť, Chevron, pretože bol úplne proste padnutá tá ropa. Vidíš, že za akú cenu to kupoval, čiže on to kupoval za nejakých 84, prikupoval a vlastne prvú pozíciu vytvoril za 72 dolárov. Čiže keď pozrieš Chevron, už je na 103 dolároch, takže kupoval to za nejakých 72. Takže presne, jak aj my hovoríme, kupovať treba, keď je krv na ulicách, proste na spodu. Kúpil to na spodu a teraz tam má ohromný profit. Čiže krásny nákup. Ďalej kupoval teda ten Verizon, Merck, IBV, Bristol Myers, takže vidíš, že ide do toho healthcare sektora. Kúpil Snowflake, kúpil MMC, Marshall Lennon, tak to je vlastne poisťovacia skupina, sprostredková poistenie. Keď pozrieš z dlhodobého hľadiska, tá spoločnosť takisto sa jej darí, takisto rastie a má aj 1,5% dividendu. Ďalej kupoval ten T-Mobile a Pfizer a redukoval vlastne pozície vo Wells Fargo, Barrick Gold, ktorý túto neskôr vypredal úplne. Ďalej redukoval MT Bank, ktorú takisto vypredal potom úplne.
redukoval Delavita, Apple redukoval o 3,7%, túto zase redukoval Apple o 6%, čo sa mi zase nepodobá na Buffetta, keďže on vyhlásil, že v živote nepredá ani jednu akciu Apple a vlastne posledné dva kvartály vypredal dvakrát, takže neviem, či to robí on alebo jeho manažeri, je to jedno. Každopádne je to výborný investor, ktorého sa máme všetci veľa čo učiť, ale vidí, že teda investuje do ropnej spoločnosti, do healthcare a do 5G siete. Mohol kúpiť radšej AT&T, keďže tu máme my v portfóliu, ale nevadí, kúpil Verizon, ktorý vlastne je konkurentom AT&T. Ale veľká chyba, čo spravil Buffett, je, že vypredal tie aerolinky, keďže tie aerolinky sa dosť spamätali, vidíš, a na American Airlines som minus už len 16%, takže on ich niekde tuto úplne dole vypredal, čo si myslím, že bola veľká chyba, myslím si, že to aj lutuje. Jak kedysi, keď proste kúpil Disney a predal ho za nejakých 70 centov, tuším, a teraz Disney proste stojí stovky dolárov, proste stojí 196 dolárov, takže bola to vtedy tiež veľká chyba, že to predal, a tiež si to hovorí za jednu z najväčších chýb v jeho investičnej kariére, takže vždycky, keď máš kvalitnú firmu, vlastne zistíš po rokoch to, že najlepšie by to bolo držať dlhodobo. Preto ja držím dlhodobo, preto máme aj dobrú ziskovosť, portfóliu sa darí, pretože sa nenechám zmiasť alebo odmerčiť, proste držím tie akcie dlhodobo, takisto jak aj ten Heinz Ketchup. Takže teraz vlastne sme si prebrali toto, čo kupoval, čo predával. Históriu si môžeš pozrieť takisto na tej stránke a vidíš, že čo dominuje jeho portfóliu, takže vidíš, že už dlho dominuje Apple od roku 2017, 4. kvartál. Predtým to bol Wells Fargo, predtým zase dlhšiu dobu to bol Heinz Ketchup, Kraft Heinz, teda celkovo nie len Ketchup. Predtým to bolo dlho Wells Fargo, Coca-Cola, tam vidíš, ani Apple ešte nemal, mal tam Wells Fargo, American Express, Procter & Gamble a tak ďalej. Ale vidíš, že dlhú dobu bola proste number one, bola Coca-Cola. 18% z portfólia to mal vtedy. A vidíš, že teraz dominuje Apple a 43% z portfólia má v Apple, takže asi preto. A myslím si, že to aj dobre, že to robí, že trošku zredukoval ten Apple, lebo mal proste skoro 50% by mal v jednej firme, čo není úplne bezpečné. Samozrejme je to dobre na to, že môže zarobiť veľké percentá, ale myslím si, že aj veľa investorov, ktorí sú Berkshire, sú radšej, keď to není úplne takto, že proste všetko našľahané v jednej firme. Takže myslím si, že spravil dobre. Aj keď teda nerozumiem niektorým tým veciam, ktoré vlastne, že ešte len ich kúpil a potom ich predal. Tu vidíš takisto, že má SPI, vlastne SAP 500 má nakúpenú za nejakých 14 miliónov, takže takisto má diversifikované portfólio ako my. Vidíš, že má teda 47 akcií, ale teda má tam aj tú SAP 500 a iné. Ale teda není až tak diversifikovaný, keďže 43% má v jednej spoločnosti, čo my máme rovnomerne rozložené. Mne sa to viac páči tak, keďže my vlastne väčšinu času rastieme. Nemáme skoky, že by som príklad teraz zarobil plus 2000, ďalší deň som mal minus 3000, my ideme proste po malých schodkoch stále hore. Málo kedy je to v mínuse. Vidíš, že proste väčšinu z toho roka sú zelené tie mesiace. Tuto bol červený veľký, lebo teda bola tá korona, ale vidíš, že väčšina sú vlastne v zelených číslach, čo som veľmi spokojný a veľmi rád, a myslím si, že aj všetci títo ľudia sú radi, keďže každý má profit a každý zarába, či už dividendy, alebo z kapitálového rastu. Dobre, čo sa týka teda Buffetta a nás, takže som spokojný, že nakúpil napríklad ten Chevron, že vlastne verí aj on v tie ropné spoločnosti. Tiež není asi úplne nejaký hotový z toho hype ohľadom tých elektromobilov. Ináč ďalej, čo som zabudol povedať, kúpil teda Red Hat ešte. RH. Teda tuším, to je Red Hat. Market. A nie, Red Hat mal predtým, to som sa pomýlil. Takže RH firma, nie Red Hat. A kupoval aj Kroger, o ktorom som tiež
hovoril vo videu, takže to je takisto dobrá firma. Vidíš aj, že udržia aj iní investori, ktorí prikupovali. A môžeme sa pozrieť teda na neho, koľko on. Vidíš, že kupoval to pri 28 dolároch vlastne v roku 2019 prvýkrát a teraz vlastne nepredal ešte stále nič a len pridáva. Keď pozrieme Kroger, takisto je to maloobchodná spoločnosť. Vidíš, že teraz dlhodobého hľadiska rastie, dividenda je tam okolo nejakých 2%, 2,2%. Trhová kapitalizácia je tam nejakých 25 miliard, takže je tam veľký priestor, takisto ešte narast. Aj keď teda, samozrejme, nemôže napríklad Kroger ako maloobchodná firma nemôže rásť rýchlejšie napríklad ako Apple alebo Microsoft alebo proste iné technologické firmy, pretože tam je ten vývoj rýchlejší. Proste ten svet internetu môže rásť rýchlejšie, ale zase môže rýchlejšie padať. Takže mne sa páčia takéto firmy nudné, ktoré vlastne zarábajú peniaze z bežných vecí, ktoré vlastne všetci používame. Čo sa týka teraz tých kryptomeny, som ešte nespomenul, takže vidíš, že dneska teda sa trošku spamätávajú, aj keď teda ešte stále nemá naspäť tie maxima, ktoré mal. Dneska teda euro silne voči doláru, preto nám aj klesli trošku eura. Včera som to mal 23 600 eur, ale čiže teraz vlastne sme stratili nejakých 68 dolárov vlastne za dnes, ale vidíš, že za posledných 7 dní sme v pluse nejakých 317, 320 dolárov, čiže nejaké 1% a nejaké drobné. Takže myslím, že sme na tom veľmi dobre, čiže ak si ty chceš sledovať vlastne Warren Buffett, jeho portfólio, dávam tam link pod video, je to stránka dataroma.com a môžeš vlastne sledovať jeho, čo on kupuje, môžeš sa s ním inšpirovať a kupovať proste podobné firmy ako on. Aj keď teda vidíš, že väčšinu svojho portfólia má v nejakých top 6 firmách, proste Apple, Bank of America, Coca-Cola, American Express, Heinz, Verizon. Ešte keď tam začali Moody's a USB Corp, tak vlastne skoro všetky peniaze má vlastne v týchto spoločnostiach. Tuto už má len malinké percenta. Takže a samozrejme môže si dať tuto super investors a môže si to nájsť všetkých investorov, takých, ktorí sú teda takí známejší. A jednoducho si ich rozklikneš a pozrieš. Takže tu vlastne vidíš, že tento človek, Nelson Peltz, má vlastne 6,7 miliardy, má len 8 spoločností, ktoré drží. Si ho rozklikneš a vlastne vidíš, čo má, koľko má shares, koľko má hodnotu a tak ďalej. Vidíš, že tu je ďalší, ktorý má 6,7 miliardy, takisto ako ten Nelson Peltz a má firiem 115. Takže aj v takomto Lee má vlastne, ten má 6 miliard a má 661 spoločností, takže nemusíš mať len 10, 20, 50 firiem, proste tento pán má 661 firiem, na toho sa nechytáme ani my, proste má strašne veľa spoločností, ktoré kupuje, vidíš, že tu sú až 4 strany, v ktorých má proste peniaze a vôbec mu to nevadí a keď to vlastne pozrieš, Facebooku má najviac, takže keď si toto pozrieme Facebook, dáme si tento research, pozrieme jeho, volá sa vlastne, že Lee má cez 600 firiem a keď to porovnáš napríklad s Buffettom, ktorý má teda ozaj len má koncentrované portfólio, že není úplne diverzifikovaný, tak vidíš, že on má podľa T-Branks, podľa jeho zhodnotenia za rok má hviezdičky 3 a tento, čo má 600 firiem, má hviezdičky 4, takže vlastne za nejakých, neviem, aké tam majú oni teraz obdobie, ale za nejakých posledných rok alebo 5, neviem proste, aké tam majú teraz prieskumy, môžeme si to aj pozrieť ešte, aby sme to videli. T-Branks. Warren Buffett.
Takže vidíš, že vlastne môžeme si porovnať jeho, ktorý má menej spoločnosti, a môžeme si porovnať Lee a Inslee. Lee a Inslee. Takže vidíš, že vlastne on za od roku 2013, takisto ako Buffett, tak zarobil Buffett 125% a Lee zarobil 183%. Takže vidíš, že má za posledné 3 roky vlastne zarobil 20% a Buffett 14%. Takže není to o tom, či máš v 5 firmách alebo či máš v 600 firmách, je to o tom, ako investuješ, do čoho investuješ. A samozrejme vidíš, že vlastne Berkshire teraz je hlboko za SAP 500, keďže zarobili 126% a SAP 500 zarobila 225% od toho roku až 2012 a Lee vlastne zarobil 186% a SAP 500 225%, takže ani jeden tú SAP 500 neprekonal v tomto období. Samozrejme obdobia predtým, keby si zobral dlhšie obdobie, tak Buffett aj Lee možno porazili SAP 500, takže ono je to vždycky o tom, že koľko alebo jaké obdobie bereš, ale nie vždy vyhráva koncentrované portfólio, ako to vidíš u Buffetta. Proste Lee, ktorý má 660 firiem, je na tom lepšie v poslednom období. Takže není pravda úplne, že vždycky vyhráva len ten, čo má 10 firiem a že ten, čo má 125, napríklad ako ja, že musí mať menší zisk. Nemusí. Tu máš proste jasný dôkaz. Dobre. Čiže toto vám dám do popisku, pekne do videa, aby ste si mohli pozrieť, čo má, kto, aké spoločnosti, alebo aké teda firmy. Toto vám skopírujem a môžete sa kochať a pozerať, že kto, aký super investor, čo nakupuje a môžete sa inšpirovať. Čiže ďakujem pekne za pozornosť, toto bolo teda mimoriadne video štvrtkové, zajtra bude ďalšie, kde si preberieme vlastne zvýšenia dividend, ktoré sú zase tuším 4 alebo 5, keď mi tam ešte nenaskočia nejaké ďalšie. Prezradím, že jedna z nich je napríklad Home Depot, ktorý zvýšil od nejakých 10% svojho dividendu. A je to takisto veľmi, veľmi dobrá kvalitná firma, na ktorej máme 31% zisk a vidíš, že je teraz v miernom dipe, takže oplatí sa do nej zainvestovať. Čiže počujeme sa zajtra v ďalšom videu, v piatok, teším sa a prajem vám ešte krásny deň. Počujeme sa zajtra. Servus.